Ko ešte pristávame? Tam už skoro pristali sme. Jo. Pristali sme, sme dnes hrdinovia. Sme na Marse, ty vole, s tými oblekmi. Ty, to je dobrý oblek na Marse. Ty kokos. Elon, ako sa ti darí? Dosť sa tu zmenilo za tých 20 rokov, čo si tu nebol, čo? Tak, to... V ktorom dome budeme? Čo sú nejaké nové domy bie, nejaké domy. Musíme ísť pešo. Vidím stánok, kde je tým čokoládovým, poďka, tam idem. Tam musíme ísť pešo, nie sú tu auta na Marsa, lebo to by sa fakt nedal karovať. No, no to je trochu pravda, ale už aj nepravda. Možno by ťa to aj mohlo dať. Hej. Dalo by sa, ale... Tak idem sem. Dobre, už je tu stánok. Dobrý deň. Dobrý deň. Deň. Čo vy tu predávate? Sladký langoš? Aký je ten sladký? S čokoládou! Dobre, takže ja chcem čokoládovú. No ale, a kde to zjeme, pane? Lebo keď si dáme dole masku, tak umreme, lebo nebudeme mať kyslík a zmrzne nám tvár. Musíme ísť do nejakého tlakového stanu, alebo do nejakého domu. OK, tak, a kde sú tam domy? Tam? OK, a sú tam nejaké voľné? Dva voľné, dobre. Tak ďakujeme. Ďakujeme, doby. Kámo, ten langoš je v takom špeciálnom obale, aby nezmrzol, chápeš? To je dobrá proste starostlivosť. Ja už vidím nejaký dom. A ja? Tam to sú jaké domy? Ten dizajn na Marse, áno, tak to je dobré. Elon, poď, ja ti pomôžem. Tak, čo na to hovoríš, že len páči sa ti to? Mne úplne. To čo je toto? To je nejaký filter, nejaký marsovacký. No, to je kanál. Toto? Dobrý deň, kúpite si dom za 10 000 Dogecoinov? Samozrejme, že kupujeme za 10 000 Dogecoinov. OK, máme nový dom. Neviem teda, na čo tu je garáž. No, tu som sa aj rád. To je asi taký veľký vchod pre veľkých ľudí. Pre mutantov. Ty vole, tak to je tu reálne vypadá ako zo zeme. Prebrali tu staré veci zo zeme. Telka tu je na Marse, ty kokos, tak tá telka je pekná. Wow. Oni tam majú správy zo zeme. Počkaj, my sme v tých správach teraz, aha. No. To, čo sme hovorili pred pár hodinami, keď sme predtým nezmaletili. No, aspoň, že tu nebolo žiadne zemetrasenie a to je všetko v pohode. Vidíš, v tomto mal Elon pravdu a výhodu. Preto mali ľudia letieť na Mars a spraviť tam civilizáciu, keď sa niečo stane na Zemi a tam všetci zahynú. Vieš, kde bolo prvé video natočené? Na môj kanále. Kamo, ideme natočiť video z Marsu. Mhm. Okej. 3, 2, 1, teraz. Takže zdravím vás všetky, momentálne sme v dome na Marse. Pozrite sa von oknom. Ty vole, Mars. Máme tu normálne langoše v takej krabici, poď a dojdeme si ich dať. Tu. Ne, poďme sem, alebo... Nie, poďme na gá... Poďme pri telku. To je za mňa. Dobre. A otvorím ich. Ty kokos, ten efekt otvárania bol super. Ham. Ty kokos, to je dobre, ja neviem... Daj mi langoš, prosím. Ďalší. Idem kúpiť ďalších 100, počkaj.
Ľudia, tuto je stánok na langoše. Ideme si kúpiť 100. Jeden stojí 10 dogecoinov, takže tak, no. OK, kúpim 100 langošov, to je 1000 dogecoinov, OK. Ty kokos, to len tak uniesiem, ale našťastie som na Marse, takže uniesiem 2,5 krát viac, lebo je tu menšia gravitácia. Hej, čau, koľko sa mi to rozsypalo, milión langošov, môžeme jesť. Ja som ešte nezjedol, asi odložím ešte na potom. Ešte tu je 98 langošov. Ja to zjedol, to sú 96. malé, ale veľmi výborné. O niekoľko langošov zjedených neskôr. Ty kokos, to bolo fakt dobré, ale už ma bolí brucho, ty vole. Ja pôjdem asi spať na Marse. Ale jak sa vlastne bude spať na Marse? Ja neviem, asi uvidíme, ako sa bude spať na Marse. Už som unavený, takže ja už aj idem A som spať na ťažké Marse. dole. A kde tu sú postele? Som zvedavý, ako tu vypadajú postele. Kde sú? Počkaj, ja idem, ja viem, kde sú postele. Necho tam, necho tam, necho tam. Ja sa prvý na to pozriem, hej? Ty choď dozadu, ty choď. Nie na No. gauč. Ja ti to pozriem. Takže už viem, kde budem spať. Takže už viem, kde budem spať. Tak dobrú. Takže ja budem spať tu. Ja budem spať Elon, ty tu. budeš spať kde? Pozdravujem vedľa teba, u kamoši práve. No tak ja už idem spať. Tak ja idem spať. Eps. Na vás papalo počítač. Dobre. Počkaj, ešte ja všetko od znova, hej, tu to sa mi pod nás pôjdu postela. Počkaj. O niekoľko vypnutých počítačov neskôr. Dobré ránko. Vstávaj, Morena! Ti baranovi dám po prdeli. Skápal, dobre, takže ja si idem za ďalšie langoše. Ja musel, že všetky langoše mne. Angoška, jamši, gango, jamši. Daj si Ty mi žereš langoše, ja som to videl. Po na gauč jesť. Aha. Počkaj, pozrime sa, čo sa deje teraz na Zemi. Nový telefón, okej. Okay. Ďalej. Kamo, tie katastrofy nás pokračujú. To nebolo len to tsunami a to zemetrasenie a tie meteority. Tam 10 tornád bolo v Ilave dneska. Dúfam, že prešiel náš dom. No náš dom je pri oceáne. Ale tam boli 3 tornáda. Kde boli ostatné? Ja neviem. Kamo, kde spal Elon? Lebo ja som ho nevidel v posteli. Elon! Elon! Nie, ani tam nebol. Elon! Kam on tu nikde není. On možno išiel von na prechádzku, alebo ja neviem čo. Čo to bol? Elon, kam ide? Elon! Si vonku? Elon! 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 No tak, nehráme sa na schovávačku. Elon! Počkaj, ja sa idem pozrieť do bunkru, či není v bunkri. No kde je tu bunker vlastne? Tu je druhá izba, tu som ešte, aha. Tak tam je nič, no. Kamu ja niečo počujem, ja kropím. BÁ! Na čau, Elon! Ježiš, si nás takto Ty vystrašil. Normálne som si až cvrkol. kokos. My sme sa skôr dali od teba, tak si nás vystrašil, vieš.
A Elon, vidím, že si v lepšej Ty nálade. Vidím, že si v trochu lepšej nálade, už ti je lepšie, či čo? No, iba tak trošku, ale už mi je znova zle. Mhm. Tak poď si sadnúť, Elon, na gauč. Môžeš si dať langoše. A my ideme na nákupy. Som pozeral cez noc tajne na mobile, čo všetko sa dá kúpiť na Marse. Kámo, ideme si kúpiť motorovú špeciálnu pílu iba z Marsu. Čokoládovú? No aj ešte k tomu. Pipík čokoládový. A čokoládová nás čeká všetku Kamu, slienu. Kámo, ja si objednám nejaké auto, hej, ja si objednám nejaké auto. Počkaj, nejaké Marsové auto, počkaj. Má prísť do 3 sekúnd, že bude šedé Mars. 3, 2, 1, teraz. Kamo, reálne sme... Počkaj, to bolo to isté auto? No. Takže ešte raz to znova spravíme tú scénu. Ja tam dám, hej. Ja teraz fakt jem čokoládové langoše. Obom nám prišlo auto akože. Či? Iba jednému, lebo to stojí, že vraj to stojí veľmi veľa dočkojnov a nemáme toľko veľa. No, 3, 1, teraz. Počkaj, za 3 sekundy, že vraj ma, to má prísť, tak... OK, nevidím to. Pomeškajú možno. Ani ja to nevidím, kámo. Oni meška... Oni nás... Oho, tu je. Čo som vzala presia? Otvoríš mi, prosím. Ja keď chceš do kufra ísť, alebo dopredu? Ja chcem ísť dopredu, ty kufor, ja ti dám kufor. OK, tak poď, poď. Ja som ti otvoril. Ne, otvoril. Poď dozadu. Aha, v kufri si mi otvoril. To je tak tiež... No zavrel som to auto. Však to je naše to staré auto, čo pamätáš? Aha, tak to není naše auto, môj milý. No nie, ale pamätáš, čo spal to auto? Jaj, no. No. Čo je naše auto s tým pochovaným autom? Čo je s tým pochovaným autom? Ja neviem, ale podľa mňa už do neho natieklo 500 litrov vody. A podľa mňa sa samo vykopalo z toho zemetrasenia. Nejaká školská jedáleň tu je. Tu je nejaký školský semafor tu je, počkaj, čo... Semafor ukazuje... Čo si kúpiš? Počkaj, ja si kúpim teba. Uhni. Ja si kúpim preskočenie tohoto. Kam ja si kúpim tí dvoch panáčikov v sebe? Pomoc! Sú zaseknutí v plote. Haló, klop, klop. Ó, toto je priestory na prenájom. Ó, to sa mi páči. Nemáme prístup. A toto je ovlivnené, toto je vlastnené Teslo. Aha, pozri sa. No. Takže to je naša budova. My máme na Marse výrobu Tesla. Však sa pustí tu svietia lampy, však to je úplne to isté auto. No. Ty sa z toho netešíš, ak sa to auto som má 5 rokov alebo koľko. Reálne super, kámo. Počkaj, ja si kúpim nové Dogecoiny, lebo mi došli. Pink, kúpil som si 1 000 000 Dogecoinov. Za vtedy na zem investujem do New Yorku, aby znova postavili a do iných miest a pošlem peniaze každému, okej. A ja si objednám asi tiež auto, stojí to 125 000 Dogecoin. Ty nejdeš už so mňou. Nie, ťa nemám rád. Bum. Oho. Ani ja ťa nemám rád. Ja mám Marsové auto. Presná, krásna farba na Mars. A ja mám krásna.
My ideme naspäť domov, lebo je tma. Vieš prečo je tma? Ty kokos, niekto tu spravil 223,60. Ja? Veď to ty si to mne nabúral. Ja si ma predbehol! Mama! Ty kam si išiel, prosím ťa? Ja som išiel za tebou, chápeš? OK. Otvoríme naše garáž. No lebo ja som ti do neho nabúral, oni ho odviezli, aby ti ho opravili, som ho im povedal. OK, tak otvor autíčko. Tak, Elon, ako si sa mal doma na gauči vyžieral v langoše? Elon, odpovedz. Elon, on asi zaspal. Kámo, reálne, on sa ožral s langošom. Počkaj. Elon, haló? Elon. Elon. Tam on nemá tep. Elon, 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 halo, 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 Elon. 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 Tam on nemá tep. Rýchlo volaj záchranku Marsovu. OK, dobre, už volám. Už volám. Rýchlo, kámo. Klop, klop. Hej, rýchlo, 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 otvárame. Poďte rýchlo, rýchlo. Elon, nemáte. A ako dlho asi nemáte? Neviem, uvidíme, tu má hodinky. Tam on nemáte 25 minút. No do prdele. A čo to znamená? Keď nemá niekto 5 minút tep, tak už je po ňom. Hej, zachránari, že ho... nejakou mega technológiou žiť. Ja mám to veľmi ľúto, ale on už je proste, jeho orgány už skapali, lebo nemali kyslík, krv mu netiekla, tak umrel. Počkaj, ale... ale... no ale jeho srdce sa nám už nepodarí rozpumpovať, lebo už 25 minút nebylo. Tak mu vymente úplne všetky orgány, a mne to nezaujíma, dávam aj to ižu svoj. No, no dobre, lenže najbližšie orgány sú na zemi. Tu nemáme žiadnych darcov. To by trvalo niekoľko hodín, kým to príde a dovtedy mu už úplne niečo odumrie všetko. To už potom nepôjde. Elon, Elon, ty nás prankuješ, že nás prankuješ, Elon, Elon, Elon. No, domnievam sa, že to prank není. Je nám to veľmi ľúto, budeme ho musieť odviesť. Dovidenia. Kamo, ja zamknem a už som nikoho nepustil. Kao, á, toto sa mi sníva určite. Poď, štipnem ťa. Už sa môžem zobudiť, že? Štipni ma. Ty debil, a ja ťa štipnem. Je to sen? Štipnem ťa. Ty kokos. Jak to je vidieť? Tak to sen není. Je to krutá realita.
že zomrel najbohatší a zároveň najslavnejší človek na svete. Meme Lord, najväčší mímer. Náš najlepší kamarát, všetko. On je mŕtvy.